Tiež chcem všetkým poďakovať za vzornú účasť. Chcem sa poďakovať našim hosťom z Čiech a z Poľska za ich podporu, pretože dnes sa na námestí SMP neupierali len oči Slovenska, ale oči celej Európy. My sme dnes v Európe ukázali, že je tu ešte sila, ktorá je ochotná a schopná sa postaviť za záchranu našich národov, za záchranu európskej civilizácie. Tak je! Priatelia, Lukáš Kopáč ako organizátor akciu ukončil a ja vás preto chcem všetkých teda ešte takú informáciu mám pre vás. Z médií asi viete, že keď som sa mal naposledy ako predseda Banskobystrického kraja stretnúť s pánom premiérom na úrade vlády, tak ma tam ani nepozvali. Tak, ja sa vás chcem spýtať, poznáte, tí, čo ste z Bratislavy, Banskobystrickú ulicu v Bratislave? Banskobystrická ulica končí pred úradom vlády. Ja vás chcem ako predseda Banskobystrického kraja pozvať na prechádzku Banskobystrickou ulicou. Poďte sa spolu so mnou pozrieť na úrad vlády. Idete? Nepočuli vás v Bruseli? Idete?